Saxofón ľudia, vítajte pri ďalšom audiovlogu, sme späť po týždni, no po týždni je to tu prvé video a bude to audiovlog vlastne s informáciami, čo sa udialo. Takže ja som bol celý týždeň na lyžiarskom, tí čo ste kúkali posledné videá, tak môžete o tom vedieť a tí čo ste na Facebooku tiež môžete o tom vedieť, dúfam, ak som to tam písal, to už si nie som istý. Ale chcem vám povedať, čo sa týka našej série, novozačatej dá sa povedať, nemyslím Dishonored, ale myslím spolkové nájazdy na s2.sofgame.sk, tak tam budete mať, máte tam prvé, druhé pozemku a budete mať potom už iba piaté, lebo síce kamarát natočil to tretie a štvrté, keď to dávali, keď som tu nebol, ale keď som to vyrenderoval, už predtým to bolo v zlej kvalite a teraz som to vyrenderoval a je to ešte v horšej kvalite, neviem prečo, aj keby to tak nemalo byť. Hoci čo som s tým skúšal spraviť, bolo to aj potom pekne plynulé, ale fakt je tá kvalita zlá. Hore tam máte Unregistered Hypercam 3, potom tam máte neorezané okraje, čo je veľmi zle po renderi, hej, takže na to som sa vykašľal nakoniec, ale určite tam budete mať 5 a toto len preto natáčam tento audiovlog, aby ste vedeli, že tie podzemka 3-4 nebudú. Inak budem pokračovať Dishonored, to si určite dotočíme a potom... Čo sa týka Scribblenautov, to ešte neviem, ako určite to budem natáčať, ale neviem, keď natočím taký part. Assassin's Creed tiež neviem presne, ale mal by som natáčať. SFGame natáčať budem iba spolkové nájazdy, ja myslím, že iné série nemáme. A to mohlo byť aj všetko. Ak by vás to zaujímalo, lyžiarsky som si užil, bol fakt veľmi dobré, nechcel sa mi vôbec ísť, ale zajtra snáď už natočím ďalší part Dishonoreda. Budete mať čo kúkať cez tieto týždňové prázdniny. Som zo stredného Slovenska, čiže mi už začínajú teraz negry. Ale nie, som rasista. A takže dúfam, že ste si tento týždeň užili a bol úspešný, ak ste boli v škole, ak nie, tak vám gratulujem. A to mohlo byť aj všetko, takže ak sa vám toto video páčilo, zanechajte like, ak sa vám nepáčilo, tak dislike a napíšte, čo by sa mohol zlepšiť. Ak ma chcete podporiť, tak určite hoďte tlačítko odber. Ja som teraz prišiel po týždni, klikol na môj kanál a proste vidím tam 45 odberov, odchádzal som, mal som 43, myslím, a fakt je to také pekné, proste keď vidím, že 2 odbery a ani nevyšlo video, dá sa povedať, celý týždeň, takže bol to veľmi pekné a fakt vám za to veľmi ďakujem. Dúfam, že to budú nejakí stáli odberatelia, ktorí ma budú sledovať. A ešte som dačo chcel, ale už neviem čo. Takže to video ukončíme, len chcem ešte zas povedať, že určite nezabudnite hodiť like na facebookovú stránku, ktorú máte v popise videa. A môžete dať aj follow na Instagram, ktorý máte na kanáli, ale budem ho dávať aj do popisu. Ale ešte neviem kedy, až keď kedy sa budem nudiť, tak si na to spomeniem a budem a nahodím to tam a už to tam budete mať. Určite to spomeniem vo videu, tak sa nemusíte báť a ďakujem za zhliadnutie a čaute.